V tomto videu si ukážeme 3 spôsoby, ako sa dá kúpiť investičný byt aj bez vlastných peňazí. Spôsoby zoradím podľa výhodnosti od najviac výhodného po to najmenej výhodné. Nebudem vás napínať, poďme rovno na to. Prvým základným spôsobom, ako sa dá kúpiť byt bez vlastných peňazí je, že pre účely zástavy použijem cudzí byt. Môže to byť byt mojich rodičov, starých rodičov alebo niekoho, koho veľmi dobre poznám a je ochotný mi poskytnúť svoju nehnuteľnosť ako zástavu. Samozrejme, plánujem v budúcnosti túto zástavu vymeniť. Banky túto možnosť umožňujú, dokonca niektoré banky to nemajú spoplatnené. Je to tzv. Práca so zástavou. Poďme si to zaznamenať. Takže prvým spôsobom je, pre účely zástavy použijem cudzí byt. Výhodou tejto možnosti je, že sa dostávam k tým najlacnejším peniazom na čo najdlhšiu splatnosť. Požičiavam si totižto na 30 rokov pri najnižšej úrokovej sadzbe na trhu. Druhým spôsobom, ako aj v dnešnej dobe môžete kúpiť investičný byt, je, že vlastné zdroje zafinancujete z iného bankového produktu. Máte dokonca na výber. Môžete použiť krátkodobé spotrebné úvery, pri ktorých splatnosť vie byť až 8 rokov. Tieto úvery sú v rozmedzi do 1, prípadne 2 miliónov korún. Okrem toho sú na českom trhu k dispozícii aj úvery zo stavebných sporiteľien, ktoré sa pohybujú v nejakom rozmedzi 2 až 3,5 milióna korún. A mám pre vás dobrú správu. Na českom trhu je viac ako 5 subjektov, ktoré takéto úvery dokáže poskytnúť a ich splatnosť je 25 rokov a banka nepožaduje od vás zástavu. Samozrejme, platíte trošku vyšší úrok, máte tam kratšiu splatnosť. Pokiaľ si ale uvedomíme, že ja chcem nakupovať svoj prvý investičný byt a nemám na to žiadne vlastné zdroje, toto je ideálny spôsob, ako sa dostať pomerne lacným, dlhým peniazom a prekonať tak nejaký časový nesúlad, dokým mi nevyrastie cena kupovanej nemovitosti. Poďme si to poznamenať. To znamená, kupujem za doplnkový úver. Ten úver môže byť spotrebiteľský, alebo úver zo stavebného sporenia. Ako som hovoril, spotrebiteľský je cca na 8 rokov. Úroková sadzba sa tam pohybuje niekde na úrovni 4 až 5 %. Pomerne dobré ponuky majú dneska komerčné banky, treba to sledovať. Úver zo stavebného sporenia viem zobrať až na 25 rokov. Úroková sadzba je cca o 1% vyššia ako úroková sadzba na hypotékach, to znamená dneska niekde na úrovni 6%. Pričom mi banka vie požičať až 3,5 milióna korún. Čo som nespomínal v tejto možnosti je to, že nie je podmienkou ani nutnosťou mať v momente, keď žiadam o úver zo stavebného sporenia založené stavebné sporenie. Banky už dneska tento úver touto podmienkou nepodmienujú. Tretím spôsobom je situácia, v ktorej sa vám podarí kúpiť nehnuteľnosť za výrazne lepšiu cenu, ako je cena tržná. Pre príklad, pracujeme s nehnuteľnosťou, kde tržná cena a cena ocenená znalcom je 5 miliónov korún, no vám sa podarilo nemovitosť kúpiť za 3 milióny. Pre účely banky a zástavy pre banku, banka bude používať tú vyššiu cenu od znalca na úrovni 5 miliónov. Pokiaľ vám dá 80% úver, tak dostanete 4,2 milióna. A vy sa dostávate do zaujímavej situácie, kde okrem toho, že ste si kúpili byt, tak vám zostáva na účte ešte 1,2 milióna korún, ktoré viete využiť na prípadnú rekonštrukciu alebo dofinancovanie negatívneho cash flow. Poďme si zaznamenať túto možnosť. Takže je to nákup pod tržnou cenou. V tejto možnosti by som ešte doplnil jednu
pod možnosť. Občas sa vám stane, že kúpite byt v pôvodnom stave, ktorý vlastne potrebuje kompletnú rekonštrukciu. Pokiaľ ste ale šikovní a viete veci vybavovať za veľmi dobré ceny, prípadne si viete niektoré veci opraviť sami, do bytu, ktorý ste kupovali v pôvodnom stave, môžete investovať 200 000 korún, ale výsledný efekt na znaleckom posudku od znalca pre účely zástavy pre banku nebude rovnaký tým vašim vynaloženým nákladom, ale môže byť niekoľkonásobný. Poďme si to povedať na tom konkrétnom byte za 3 milióny. Kupoval som byt za 3 milióny, je úplne zničený. Vložil som tam 500 000 korún, aby som ho zrenovoval, vrátil mu lesk. Prišiel znalec a znalec vďaka tomu, že som ho zrenovoval, ocenil byt na 4,5 milióna. Ako som spomínal už v predošlom príklade, banka vychádza z posudku od znalca, tým pádom sa počíta 80% zo 4,5 milióna, čož je nejakých 3,6 milióna. Vy ste vynaložili ale iba 3,5 milióna. Takže druhá možnosť je nákup plus rekonštrukcia. Pri tejto možnosti sa možno opýtate, no dobre, ale ja ho potrebujem na začiatku niečím zafinancovať, ja tie vlastné zdroje nemám. Áno, je to komplikovanejšie, potrebujete začať nejakým spôsobom to prvotné financovanie. Buď to môžete použiť tú stratégiu číslo 1, že použijete dočasne na zástavu iný byt, urobíte nákup, rekonštrukciu, nechajte byť oceniť a vymeníte v banke zástavu. Tým pádom dokážete aj do 6 mesiacov byt, ktorý vám poskytol kamarát alebo nejaký známy, vyviazať z banky a v banke zostane v zastave ten nový byt. Existujú aj iné spôsoby, ako sa dá dostať na 100% financovanie z banky. Tie si ale v tomto videu nebudeme rozoberať, pozrieme sa na ne na budúce. Pokiaľ ti vo videu niečo nesedelo alebo máš nejaké otázky, neváhaj sa ma opýtať v komentároch, veľmi rád ti zodpoviem. No a pokiaľ by si chcel vedieť moje komplexné know-how, pridaj sa do komunity Reality Hackers a budem sa na teba tešiť. Maj sa krásne, ahoj.